Zdravím vás, milí priatelia, dnes posolstvo Orakula jednorožcov. A ja v tej nádhernej energii sú zvedená z najvyšších rovín, duchovných rovín, úžasnými bytostiami. Tento odkaz je pre všetkých vybraných pre misiu, všetkých 144 000 hercov, frekventujúcich bytostí, všetkých, ktorí sa cítia byť súčasťou prínosu pre vzostup planéty, pre vzostup vedomia ľudstva, pre misiu ukotvenia vedomia Christos Avatar Sofia, ukotvenia vedomia Budhu, ukotvenia maharickej energie, ukotvenia všetkých tých krásnych energií Merlin v najčistejšej forme. Akokoľvek nazveme tieto kolektívne obsahy vedomí, tak jednoducho povedané, tento výklad je povzbudením alebo návodom, ako prekonať ťažkosti pred koncom, pred brieždením, kedy býva najväčšia tma, pred najväčším odhalením, najväčším posunom. Hej, vtedy je aj všetkým tým láskyplným, ktorí majú otvorené srdiečko, ktorí majú súcit, ktorí majú poznanie a múdrosť, ktorí majú už aktivované aj nástroje ducha, tak mnohí z týchto vedomých bytostí, ku ktorým sa práve prihováram, často majú tie najťažšie cesty a tie najťažšie lekcie tesne pred, ako sa vraví, pred naplnením tej úplnosti, pred akoby tým konečným vzostupom vedomia, konečným osvietením, pretože každý z týchto bytostí si vyberá určitú úroveň toho rozšírenia vedomia. Nie všetci si vyberú, pretože nie všetci majú rovnaké skúsenosti a zámery, nie všetci si vyberú tú najvyššiu úroveň vzostupu, pretože to je náročná cesta, vyžaduje množstvo skúseností, teda inkarnácií v tejto rovine a množstvo múdrosti, ktorá neznamená mať vedomosti, ale ktorá znamená vedieť ich začleniť do praxe, mať teda za sebou značnú prax, spirituálnu prax a životnú prax, čiže tie samotné lekcie života veľmi prínosné, pretože je množstvo ľudí, ktorí zažívajú samozrejme množstvo aj veľmi náročných lekcií života, ale ktorí sa z nich nevedia poučiť. Stane sa im to raz, dva, trikrát, 100-krát. To však neznamená, že 101. krát by sa to nemohlo podariť, ale mnohí z nich to odradí a volia si nesprávne cesty alebo sa vzdávajú tesne pred koncom. A ja vlastne prichádzam s posolstvom preto, akoby s tým povzbudzujúcim a povznášajúcim, pretože sama som prešla obrovským množstvom veľmi ťažkých a temných skúseností. Hej. Ja som zažila zneužívanie, zažila som manipuláciu, pozerala som smrti do očí nielen v dôsledku ťažkých ochorení, o ktorých mi bolo povedané, že budú viesť k môjmu koncu, ale aj som hľadela smrti do očí, keď na mňa bola namierená zbraň, keď sa ma snažili otráviť, keď sa ma snažili čiernou mágiou dostať do stavu, pod ktorým by ma mohli ľahšie dostať tam, kde ma potrebovali mať. A často človek sa stane doslova súčasťou nejakého chovného programu, kde doslova vás nechajú iba prežiť preto, aby mohli odsávať vašu energiu alebo vedomosti, schopnosti, napojiť sa na váš zdrojový kanál a všetky dáta, ktoré z toho božského zdroja preberáte, tak vlastne si privlastňujú, prisvojujú, prispôsobujú alebo robia určité opatrenia. Hej.
a my nebojujeme iba s viditeľnými nepriateľmi, hej, pretože tie temné sily pracujú prostredníctvom našich blízkych, prostredníctvom ľudí, ktorí sú okolo nás, ktorí ale majú nejaké slabé miesto, cez ktoré sa oni dostanú vlastne prostredníctvom nich k nám a vytvoria z nich nepriateľov. Čiže sú to ľudia, ktorí nejakým spôsobom žiaria, alebo závidia, alebo potrebujú nasávať našu energiu, ktorú im odmietneme v určitom momente už poskytovať, pretože poznáme svoju sebahodnotu, vieme do akej miery a akým spôsobom tá naša služba skutočne je službou a kedy sa stáva vlastne barličkou pre mnohých a kedy vlastne často ľudia vlastne si myslia, že sme povinní každému pomáhať, neuvedomujúci, koľko energetických upírov je okolo nás a koľko entít, ktorí nie sú ľuďmi, ktorí vlastne sú iba prázdnymi nádobami alebo ktorí sú posadnutí temnými duchmi a títo ľudia samozrejme navonok nevystupujú týmto spôsobom. Sú to väčšinou členovia nejakých spoločenstiev, nejakých cirkví, nejakých aj dobročinných organizácií, ktorí navonok vlastne vystupujú veľmi priateľne pre kolektív v snahe získať nielen pozornosť a teda energiu, ale aj financie, finančné zdroje a ktoré sa zatvorenými dverami robia úplne iné veci, pretože je úplne jasné, že prebudzajúci kolektív vlastne už má určité vedomie a väčšina ľudí už vie, že žijeme v systéme, že tento systém sa snaží nás manipulovať, ale väčšina z týchto ľudí ešte nevie, ako, nepozná to know-how, ako sa vymaniť z tej manipulácie, z toho systému, ale ako vravím, väčšina ľudí už má o tom povedomie. Čiže aj táto temná strana hľada stále nové možnosti a prostriedky a cesty a spôsoby, ako oklamať vlastne ľudí a ako ich nejakým spôsobom ovplyvniť, ba dokonca zatiahnuť do ich agent, ktoré sú temné. A ako náhle títo ľudia aj v nevedomosti sa do nich chytia, tak väčšina z týchto ľudí má pocit, že nie je cesta späť. Vždy je cesta späť. Verte mi, vždy je. Ja som sa učila tiež prostredníctvom takých situácií a takých lekcií, v ktorých aj keď od detstva mám určité schopnosti, počas celého života sú tu vlastne v rámci toho systému entity, ktoré vás sledujú, tak ako vaši strážni anjeli a sprievodcovia, tak aj z tej temnej strany ste sledovaní, ako náhle robíte posun, ako náhle navýšite vibračnú frekvenciu a svetlo, tak sa snažia nejakým spôsobom ju znížiť, vstúpiť do vášho života, nerobia to priamo, ale vravím prostredníctvom ľudí a nejakých organizácií, spoločenstiev a ak my vlastne sme už orientovaní spirituálne a zaujímame sa o tú spirituálnu prax, často je to aj prostredníctvom takýchto skupín, ktoré sú infiltrované nejakým spôsobom. A čo je najhoršie, častokrát my sme vťahovaní do takých nepríjemných situácií práve manipuláciou, formou kontroly mysle, čo si ľudia myslia, že je len na nejakých vysokých stupňoch nejakých vojenských rozviedok a podobne. Ale my si potrebujeme uvedomiť, že sa to deje vlastne úplne kolektívne, hej, na úrovni kolektívnej, prostredníctvom médií, to už tiež viete, prostredníctvom akoby televíznych programov, ktoré vás nejako programujú, hej, alebo prostredníctvom mass médií, hej, ktoré kontrolujú masy, alebo iným spôsobom. A najhoršie na tom je, že prostredníctvom teda iných ľudí, pretože ak niekto nemá kontrolu nad svojou mysľou, nad svojimi emóciami, je veľmi ľahko ovplyvniteľný. Preto ja stále prezentujem tu na sociálnych sieťach, aká dôležitá je vlastne emocionálna inteligencia, aké dôležité je na nej pracovať. A často vám dávam to know-how, ako to robiť. A v podstate, akým spôsobom nechať len prechádzať emócie svojim bytím, jednoducho sa nezainteresovať, nenechať nimi stiahnuť a samozrejme ani ich neblokovať a nesnažiť sa zamiesť pod koberec, ale toto všetko hovorím na iných miestach, kde to môžete vlastne
sa z toho poučiť, hej, ak máte naozaj záujem a ak máte naozaj čistý zámer prejsť cez tieto situácie takýmto spôsobom a dostať sa naozaj do toho rozšíreného vedomia a vymaniť sa z tej manipulácie. A tie emócie vznikajú samozrejme na základe všetkých prijatých informácií znútra, zvonku, všetkých vašich vnútorných myšlienok, všetkých vonkajších ideí, inšpirácií, motivácií, ktoré nemusia byť vždy konštruktívne a pozitívne a všetkých informácií, ktoré vôbec získavame, je nevyhnutné robiť si to sito, vnútorné sito, ako ja vždy vravím, preosiať cez rozum, intuíciu, pocity a srdce. A samozrejme, kto má aktivované ďalšie nástroje, je to nevyhnutné, ale nie je to možné iba prostredníctvom jedného nástroja, hej, pretože, ako vravím, tá manipulácia je obrovská a všetky akoby tá infiltrácia je akoby na všetkých úrovniach a my si potrebujeme uvedomiť jednu vec, že v tomto momente, keď sme prešli tú cestu, hoď to bolo náročné, hoď sme častokrát padli, hoď sme museli 1000-krát vstávať, ale my sme vstali, hej, my sme vstali ako Fénix z popola, častokrát sme sami netušili, že budeme vedieť prejsť cez tieto situácie. Prečo? Pretože až tie situácie, v rámci ktorých sme neopustili svoje vedenie, svoje vyššie ja, svoju dušu a napojenie na prvotný zdroj, pre každého aj ten prvotný zdroj znamená niečo iné. Pre niekoho je to inteligentné univerzum, pre niekoho božský zdroj, pre niekoho prvotný stvoriteľ. A v rámci tohoto akoby najvyššieho, hej, prvotného zdroja bolo utvorených množstvo bytostí, ktoré nás vedú akoby cez túto cestu vzostupu a smerom k sebe, pretože my potrebujeme skutočne byť ukotvení v svojom vlastnom, individuálnom, autentickom vedomí a prejavovať ho. A vtedy máme tú najlepšiu cestu, to najlepšie spojenie, ten najkrajší vzťah vlastne s tými vysokofrekvenčnými rovinami, ktorými sme súčasťou. Hej. V tejto rovine participuje iba časť nášho vedomia, časť našej duše, ktorá sa vtelila do tohoto fyzického tela a tu je umožnené naozaj akoby v určitom obmedzení vlastne fungovať, ale ak ostaneme spojení s tými svojimi vysokofrekvenčnými súčasťami a rovinami a bytostiami v nich, tak veľmi ľahko dokážeme lavírovať tou životnou cestou, iba že je to veľa, ako vravím, treba veľa skúseností, aby sme si to uvedomili, aby sme sa naučili mať to know-how. A táto karta hovorí o tom, že teraz prichádza do nášho života prosperita pre všetkých tých, ktorí s tými čistými zámermi, čistým srdcom, skutočne bez toho, že by ubližovali iným, že by sa snažili vlastne používať tie isté nástroje, ktoré používa temná strana, bez toho, že by akoby sme sa sústredili na nejaké skutočné boje a nejaké zneužívanie svojich schopností, pretože my môžeme tieto mimozmyslové schopnosti alebo schopnosti dary nášho ducha, mimozmyslového vnímania a intuície, ak máme aktivovanú DNA, ak sme prešli nejakým tréningom, tak ako každú jednu energiu v dualite, hej, využiť alebo zneužiť. Obrovské množstvo ľudí, ktorí nemajú ešte zodpovednosť, ktorí veľmi rýchlym spôsobom nejakým sa dostali vlastne k takýmto schopnostiam a nebolo to prirodzeným spôsobom prostredníctvom prebratia zodpovednosti za túto silu moc, ktorou sme schopní disponovať a zneužijú ju, tak skutočne v tom momente, keď majú ten pocit, že majú nejaké schopnosti, ktoré nemajú iní ľudia, že dokážu niečo robiť z tej úrovne, kde sú nevidení pre väčšinu ľudstva, tak majú veľký pocit moci. A majú ten pocit teda, že keďže
ich nie je toľko, že si môžu dovoliť naozaj zneužiť túto silu, že to nebude o tom nikto vedieť, že to budú robiť veľmi akoby zákerným a falošným spôsobom tak, že tí, ktorí nevidia, tak na to nikdy neprídu a vlastne je to forma mágie. Forma mágie je aj, keď niekoho ohovárate, keď o niekom hovoríte zlé veci, pretože to sú v angličtine spells, to sú vlastne slovo je mágia, ako ja vždy vravím. Ľudia kedysi nepotrebovali na to, aby sa dorozumievali slovo. Slova sa využívali naozaj akoby na manifestáciu, hej, aj na počiatku Biblie máte, na začiatku Biblie máte, na počiatku bolo slovo, to slovo bolo u Boha, to slovo bolo Boh, ale to prvé, čo zaznelo, bolo a buď svetlo, hej, a svetlo bolo. Čiže tam je vidieť tá sila slova, keď človek vlastne má sústredenú tú silu v sebe, keď ju dokáže manifestovať s tou obrovskou vierou a emóciou, ako by sa stalo a dokáže naozaj robiť veľké veci. A mnohí, ktorí si uvedomia, že sa im aktivovali tieto nástroje, žiaľ, podľahnú tejto moci a tej schopnosti mať tú moc a schopnosti manipulovať. Lenže ono je to tak, má to tak ťažké kauzálne dôsledky, že hoc ten pocit moci, aj ak je chvíľkový alebo dočasný, toho človeka naozaj je schopný, akoby to ego jeho schopné voviesť do veľmi, veľmi ako vravím, tých momentov, kedy sa cítim mocný, silný a čím viac vidí, že dokáže manipulovať, tak tým viac neužíva tú moc a treba si uvedomiť, že čím viac to robí, čím dlhšie to robí, tak čím väčšiu spúšť za sebou zanecháva, tak tým väčšie budú jeho kauzálne dôsledky. Tie nemôžu minúť nikoho, je to základný zákon, ktorý funguje v rámci energií vo vesmíre. Ja vždy vravím, že pokiaľ ľudia nepochopia jednotu spirituality a fyziky a nepochopia ich prepojenosť, tak budú stále žiť v tom nevedomí a budú zneužívať tieto sily do momentu, kým nezničia seba samých, čo sa stalo nie jedenkrát. Ľudia nezničili veľakrát kvôli mágii iba seba, ale celé národy a dokonca celé planety a celé systémy, hej, v iných systémoch. Takže my by sme sa mali z toho poučiť a teda pre všetkých pracovníkov svetla, pre tých čistých, ktorí prešli s čistým srdcom, určitou úrovňou veľmi záťažových skúseností a lekcií a prešli nimi s čistým štítom, hej, tak týchto čaká práve teraz prosperita. Prichádzajú peniaze, pretože peniaze to je energia. My ich v tomto monetárnom systéme potrebujeme. Budú prichádzať zo známych aj neznámych zdrojov, pretože buď príde k uvedomeniu tých, ktorí nás o niečo obrali, niekedy je to čas, niekedy je to energia, niekedy sú to vedomosti a niekedy je to skutočne niečo materiálne. Častokrát to robia za našim chrbtom, častokrát nás oberajú o veci, o ktorých ani nevieme, pretože tí ľudia, ktorí naozaj majú moc, tak tí majú moc nad našou poštou, nad vecami, ktoré sa dejú vlastne často aj prostredníctvom pôsobenia tých zdrojových bytostí a ciest, ktoré zdroj pre nás a pre naše najvyššie dobro tká, ale sú tu také temné bytosti, ktoré súkajú vlastne z tej našej energie ten temný matrix, temné zámery a svoje temné manifestácie. A my vlastne až keď sústredíme svoju energiu do seba, až keď stiahneme svoju energiu zo svojho okolia, od ľudí, ktorým sme zo srdca dávali a v podstate nebola tam reciprocita vždy tam, kde sme dávali, ak vidíme skutočne za sebou, ak sa pozrieme, že tam, kde sme dávali, ako sme boli zneužití, ako nás vlastne, ako sa nám vysmievali, ako zneužívali našu energiu, vedomosti a podobne, hej, my to už vidíme dnes inak, tak vieme, odkiaľ tú energiu stiahnuť, pretože
služba celku neznamená, že budeme krmiť nepriateľa, že budeme tou energiou krmiť upírov energetických, že budeme vlastne tou energiou krmiť Matrix, hej, keď to tak mám povedať. A my častokrát sme boli tou mágiou, hej, tou urputnou snahou nielen jedného človeka, nejakej bosorečky alebo nejakého krúžku čarodejníc, ale doslova celých spoločenstiev, ak rastieme do rozšírenia vedomia a začneme im vidieť do kariet, verte mi, každý jeden človek, hoď si môžete myslieť, že veď ja tu žijem v ústraní, ja tu nie som nápadný, ja síce mám to vedomie rozšírené, ale nejako sa tým akoby neprezentujem a napriek tomu vy ste viditeľní pre tých, ktorí vidia, a ako vravím, sú tí, ktorí vidia, ale zneužívajú tie energie. Čiže a tu nie je nikto nevidený v ničom, hej, a treba žiť tak, ako by na vás bolo uprených neustále tisíce očí. Pretože je. Hej, obzvlášť, ak ste pracovníkom svetla, ak robíte niečo dobré, krásne, ak naozaj pozdvihujete iných ľudí, ak máte len to čisté srdiečko a v svojom živote sa snažíte len pomáhať. Aj to už tomu systému môže byť na obťaž, ak ste naozaj úprimní v tej snahe. Ak naozaj ste čistí v tej snahe. Ak naozaj vaše zámery sú čisté. Hej. Pretože tieto anielské duše nie sú vítané v Matrixe, pretože ukazujú lepšiu možnosť ostatným. Hej. A ukazujú im, že sa to dá. A ten systém vlastne sa snaží ľudí sťahovať a dostávať ich do strachu a ukazovať im, že nie je iná možnosť, že sú bezmocní, že jednoducho sa inak nedá, že sa musia prispôsobiť. Hej. A teraz vravím, že všetci tí, ktorí vynakladali obrovskú snahu naozaj, či v malom, či vo veľkom, akýmkoľvek spôsobom, či len v svojom okolí, alebo aj verejne, naozaj byť nápomocný, pokiaľ to nebola len nejaká tá maska, ako vravím, ale ktorí boli čistí, tak tí skutočne budú ocenení v tomto období. A v podstate, ako vravím, peniaze sú energia. Mne občas niekto povie, že akoby prečo neurobiš to a to, nestalo by ťa to nič, alebo veď ja neviem, toto zaplatím, alebo toto ti umožním. A to sú také otrusníky, odrobinky, pretože často naša energia má 1000-krát väčšiu hodnotu ako tieto odrobinky. A častokrát títo ľudia sa ale prezentujú ako tí záchrancovia, tí dobrodinci a pokiaľ si my neuvedomíme, akú hodnotu má naša energia a že možno naše financie, naše príjmy sú obmedzené zámerne a pretože niekto odsáva túto našu energiu. Hej. Treba si toto všetko uvedomiť. Hej. A naozaj začať sa starať o svoju energiu, a keď sa začneme starať o svoju energiu, začnú narastať aj naše príjmy, aj keď, lebo ja vidím, že oni vlastne pracovníkov svetla blokujú od toho, aby mali nejaký príjem, aby mali nejakých klientov. Často sa jedná o nejaké smear kampaň, čiže o nejaké očierňovacie kampane, v rámci ktorých sa snažia znížiť vašu hodnotu, gaslighting, hej, proste snažia sa vás atakovať v médiách, blokovať. Ja neviem, ako sa nazývajú všetky tie odborné výrazy, ktoré používajú ITčkári, pretože ním nie som. A oni vlastne hackujú tie vaše profily a zneužívajú informácie, buď vás o ne okrádajú, kopírujú, zarábajú dokonca mnohí na vás, hej, ani o tom neviete. A ja postupne odhalujem tieto karty, preto vám to odhaľujem karty, nie tie, ktoré vykladám, ale akoby obrazne povedané. Odhaľujem vlastne tieto jednotlivé situácie a tie v spoločnosti, pretože to bude narastať a je tu snaha obmedziť vlastne určitým spôsobom tie konštruktívne, pozdvihujúce obsahy a nachádzať dôvody, prečo nebudeme môcť uverejňovať niečo alebo nejakým spôsobom. Ale treba si uvedomiť, že o čom je sloboda, o čom vlastne je náš život, že je naše rodné právo, hej, mať právo slobodne sa rozhodovať a slobodne sa vyjadrovať, že
toto jednoducho, toto kozmické právo, ak niekto porušuje, tak bude za to perzekuovaný, tak ako oni sa snažia perzekuovať nás, ale ešte vo väčšej miere, pretože oni sa snažia to robiť v masovom meritku a ich je oveľa menej ako nás. Čiže treba si toto uvedomiť, netreba sa báť a netreba sa nechať zastrašiť, hej. Pretože, viete, oni majú kontrolu nad našimi bankovými účtami. Oni majú kontrolu vlastne nad tým, čo platíme, hej, do akej miery sme zadlžení, hej, kde máme aké podĺžnosti. Oni kontrolujú naše vzťahy dokonca, našich klientov, náš biznis a naše vedomie, ako vravím, hej, kontrolujú naše spojenia, na aké roviny, na aké bytosti máme. A o tom je ten Matrix vlastne. A teraz hovorím to nie preto, aby ste mali pocit, že proste nepríjemný z toho, to je holá pravda. Hej. Jednoducho my potrebujeme si uvedomiť, že my sme tá sila, my máme v sebe to svetlo, my máme tú DNA špecifickú, ktorá je schopná veľmi rýchlo sa aktivovať, ktorá nesie kódy pre to know-how, ktoré ak my tu ukotvíme a aktivujeme, tak budú ukazovať cestu ostatným. Čiže je nesmierne dôležité, aby sme sústredili energiu do seba, stiahli ju a používali ju s veľkou múdrosťou aj pre tú službu celku a aby sme pochopili, že my sa môžeme vymaniť z tej finančnej nepríjemnej situácie do tej prosperity s tým, že my skutočne potrebujeme aj v najhorších časoch cítiť, že sme bohatí. My si nebudeme klamať, ako niekto hovorí, že nemôžem predsa prednášať afirmáciu ja som bohatá, hej, ja som šťastná, ja som zabezpečená, ak to tak nie je. Vy to môžete robiť s tým, že si predstavujete túto situáciu, že si viete predstaviť tú najlepšiu možnosť pre seba a že to bohatstvo uskutočníte v svojom vnútri. My nemáme len, to bohatstvo nie je len tá matéria, tá hmota. To je len v tejto obmedzenej realite. To bohatstvo má nekonečné možnosti. Skutočne nekonečné. Treba si to uvedomiť, že v tom stvorení my máme nekonečné tvorivé možnosti a že my môžeme, pokiaľ aj sme v tej situácii nepríjemnej finančnej, budovať to vnútorné bohatstvo. Ak sa ja budem cítiť vnútorne bohatá, tak to vonkajšie musí nevyhnutne prísť. A tí, ktorí vedia, ako to funguje, tak sa budú snažiť aj to zablokovať. Ibaže je tu tá vyššia sila. Pokiaľ budeme mať dostatočnú vieru, pokiaľ budeme udržiavať permanentné spojenie na svoje vyššie ja, na svoju dušu, na svoje vnútorné dieťa, liečiť ho, uzdravovať sa, pokiaľ budeme robiť tú vnútornú prácu, nastoľovať to vnútorné bohatstvo, hej, v sebe, aktivovať svoje schopnosti, talenty, nadania, možnosti, zručnosti, lebo to je obrovské bohatstvo, ktorým disponujeme, ktoré máme. My potrebujeme si uvedomiť, že tie zázraky aj v tej najhoršej chvíli, v najhoršom momente sú tu vždy pripravené pre nás, pre tých, čo v ne veria, pre tých, ktorí sú nápojené na tie vysokofrekvenčné úrovne, z ktorých to, čo mu hovoríme zázraky, prichádzajú. Pretože zázrak nie je nič iné, iba energia, ktorá prichádza z vysokofrekvenčných rovín, nečakanie, keď veríme, že je tu iná možnosť ako tie, ktoré nám poskytuje táto rovina, keď sme o tom presvedčení a keď sme vytrvali v tejto viere. A oni môžu prísť neočakávaným spôsobom, pretože vysokofrekvenčné bytosti naše vyššie ja operuje v inom operačnom systéme ako my tu na v 3D v rámci aj našeho mozgu a našich možností. A ako vravím, dejú sa tým, ktorí majú to spojenie, ktorí majú skutočne vytvorené tie krásne, láskyplné a úprimné vzťahy s týmito rovinami a bytostiami v nich so svojím vyšším a dušou. Ako môže niekto, kto ich nemá, očakávať nejaký zázrak, kto ubližuje, kto má temné myšlienky, kto neverí ani, že sa zajtra zobudí a že vôbec nejakú možnosť má, ťažko môže zažiť takýto zázrak. Je to skutočne, na to je nevyhnutná akoby tá viera, je nevyhnutné kotviť v sebe určitú vibračnú frekvenciu, aby sme určitú kvalitu energie, ktorou tvoríme ten magnet pre tie zázraky. Hej? A ako vravím, tá
tá prosperita bude prichádzať pre tých spravodlivých a láskyplných v rôznych obdobiach, hej, čiže nebuďte smutní a určite sa objaví možno u niektorých ten tieň ešte, ale to vám ukáže iba, že na ňom treba popracovať žiarlivosti, ak uvidíte, že iným sa lepšie darí, hej, a možno ani neurobili toľko pre kolektív, koľko vy a podobne, hej. Ale vedzte, že to božské načasovanie je pre každého iné a že ešte jedna vec je dôležitá, že situácie, prostredníctvom ktorých môžeme získať tú novonadobudnutú prosperitu a tie zázraky v živote, tak môžu prichádzať prostredníctvom takých tých odrazových mostíkov, hej, že príde situácia, v rámci ktorá bude tým odrazovým mostíkom k niečomu. Čiže ak my vidíme nejakú situáciu, o ktorej nie sme 1000% presvedčení, že je pre nás, ale nejakým spôsobom sme do nej vedení, počúvajte svoje vnútorné vedenie, zotrvajte neustále v tom spojení, v tom srdiečku, v tej duši, napojení na vlastne to vyššie ja. A ak budete takto vedení, tak aj z takejto situácie, táto situácia môže byť odrazový mostík do ďalšej inej situácie a tých odrazových mostíkov môže byť viac a každý jeden môže byť prínosom, čiastočným. Až príde ten moment, kedy vlastne dôjde k tým, ja vravím, kedy človek vlastne už bude zanechávať už v tých svojich stopách len pri tej svojej ceste, hej, tým životom, tak tá každá stopa už bude potom zanechávať akoby nejaké svetlo, nejakú tú pečať energie, ktorú nesieme v sebe, tú konštruktívnu, zdrojovú, tú láskyplnú, tvorivú, hej. Čiže netreba akoby zúfať, keď vlastne vstúpime do nejakej situácie, v ktorej zažijeme nejaký nezdar. Určite si z nej môžeme zobrať niečo, možno zdroj nás vedie, aby sme možno my si myslíme, že v tej situácii dostaneme toto a zdroj nám ukáže niečo iné. Nedostaneme, čo sme chceli, ale dostaneme niečo iné, čo potrebujeme. A týmto zase získame niečo, aby sme mohli vlastne vstúpiť do iného priestoru, do inej situácie, ktorá bude ďalším odrazovým mostíkom, pre ktorý sme potrebovali práve to niečo. Pochopte, že je to proces, že nič neprichádza akoby, hej, ale je teraz to obdobie, kedy aj tá dobrá karma, teda dharma, alebo tie dôsledky toho dobrého správania budú viditeľné v živote ľudí, hlavne na vašom vnútornom pocite, ak si ho umožníte, pretože obrovským darom z tých vysokofrekvenčných rovín je aj pokoj, alebo radosť, alebo bezpodmienečná radosť, šťastie, ktoré nemá akoby žiaden materiálny základ, hej. A vy viete, aké je dôležité, aby sme sa cítili dobre, aby sme napredovali a hoc začíname možno stýkrát od nuly, tak je to možné s týmto pocitom, hej. Čiže dary prichádzajú vo forme ešte aj tých pocitov, hej. A aj vo forme napríklad odstránenia blokov, ako ja zažívam, keď ja pracujem na odstránení určitých charakterových nejakých súčastí alebo správania alebo čokoľvek, k čomu ma to priťahuje prirodzene a nie je to pre moje najvyššie dobro, tak ak to robím vedome a často na to potrebujem mať dostatok vôle a vytrvalosti. Ak ju nemám, tak môže byť darom, že ju dostanem. Alebo môže byť darom, že keď ja časť s urputnou námahou odstraním časť tohoto tieňa v sebe, tak ten zdroj príde a darom je, že odstráni nejakú ďalšiu časť, ktorá by pre mňa bola náročná alebo možno ani nebola možná, hej, práve v tej situácii tu a teraz a v tej vibrácii. Čiže tým darom môže byť čokoľvek, ale vy to budete teraz cítiť na rôznych úrovniach. Tie dary budú prichádzať rôznym spôsobom, v rôznej forme, ale je neustále permanentne mať to spojenie, pretože ako náhle budú prichádzať tieto dary, tak samozrejme, že sa bude aktivovať aj tá temná strana. Ibaže my už vieme, ako si zachovať hranice, ako sa vlastne udržať v tej vysokej frekvencii
Snažte sa byť stále minimálne v neutralite, pretože ako náhle sa dostanete do nejakej odporujúcej energie, akejkoľvek, hej, tak to je možnosť pre tú temnú stranu vlastne robiť a tak. Či je to únava, či je to choroba, či je to zlomené srdce, či sú to nejaké emocionálne iné smutky, zármutky a podobne, hej, nízke frekvencie, alebo ako vravím, tým najhorším je, keď človek vlastne začne spochybňovať seba a ten vonkajší spôsob, ten vonkajší vplyv a manipulácia na vás bude, toto je ten spôsob, ktorý najťažšie odhalíte. Pocit o sebe samom, o ktorom si myslíte, že je autentický, môže takisto prichádzať zvonku a tá pochybnosť o sebe samom môže byť vlastne tým programovaním, tou manipuláciou. Čiže je potrebné si to uvedomiť a vždy, keď príde toto spochybnenie seba samého, uvedomiť si tú skutočnú hodnotu, čím som prešiel, aké mám schopnosti a aké sú naozaj moje hodnoty, byť úprimný, pravdivý a keď ich vidím, že sú, samozrejme, že sú, že čo všetko mám za sebou a kde dnes som a v akej frekvencii. A ja najlepšie poznám svoju 13. komnatu, čiže to, čo skutočne si myslím, aký mám postoj k vonkajšiemu svetu a ak tam naozaj je zámer pomáhať, pozdvihnúť, hej, tak ja nemám žiadny dôvod o sebe pochybovať. Hej? Čiže ak vidím, že som schopný človek, ktorý má takéto a takéto zručnosti a niekto ich bude spochybňovať, nenechajte sa vaša hodnota nezávisí od hodnotenia iných ľudí. Často vás budú hodnotiť ľudia, ktorí nedokážu ani desatinu toho, čo vy. Ani stotinu niekedy. Hej? Čiže vôbec nech vás to netrápi. Ten názor iných ľudí absolútne nemá s nami nič spoločné. Názor iných ľudí odzrkadľujú, akí sú oni. Nie akí sme my. Hej? Čiže toto si uvedomte. A to či v dobrom, či v zlom. A teda je potrebné akoby zamerať sa, aj keď budete mať ten pocit, že ste odrezaní od zdroja, že proste váš zámer je tak ako rovnako ako môj. Hej, môj zámer je robiť službu pre ľudí a mať za to finančné prostriedky. Ale si predstavte, že máte kartotéku stoviek klientov a v jednom momente dôjde k tomu, že vy nemáte jediného klienta. A vy, napriek tomu, že rastiete v svojich schopnostiach, v tých možnostiach, že ste efektívni v tom poradenstve, že ste efektívni v svojej práci, vidíte, že to je určitý temný zámer zvonku a že niekto na tom robí. Lenže my, keď budeme venovať všetku svoju energiu na odhalenie, kto nám a čo, kedy, kde, ako urobil, my to nemusíme robiť. To nie je naša úloha. My máme za sebou svoj spirituálny tím, ktorý sa o to postará. Našou úlohou je sústrediť sa práve na to, sústredenie energie do seba a na tú aktiváciu svojich schopností, znalostí, zručností, talentov, nadaní, lebo to je tá vnútorná hodnota, ktorá vždy sa odzrkadlí návonok. A keď nás odrežú od jednej možnosti, máme druhú. Hej? Čiže môžete to vidieť aj na mojom vlastnom príklade. Vždy som našla nový ďalší spôsob, ak som bola od jedného odrezaná, ako sa zhodnotiť a ako zúročiť, ako prežiť, pretože v podstate ja chcem robiť veci, ktoré milujem, hej. Ja milujem kreativitu, robiť kreatívne veci, hej. Vložiť do toho, čo tvorím, svoju autenticitu. Pre mňa nemá žiadny zmysel po niekom niečo opakovať, kopírovať, pretože akoby to nemá žiadnu hodnotu, ktorú by som si ja zobrala so sebou na druhú stranu, keď raz odídem. A ja viem, že tento môj život má zmysel, ak sa vyvíjam v každom jednom živote, hoď prídem z vysokofrekvenčných rovín. My sa vždy môžeme naučiť niečo nové, aj v takomto metrixe, aj v takomto holograme. Hej? A preto je dôležité sa na to sústrediť, lebo my sme zodpovední za ten život a aký prínos a akú hodnotu my prinesieme tomu vlastnému životu. Hej? Ľudia sa málo kedy nad tým zamýšľajú, hej? Že vlastne ja sa narodím a zomriem a teraz akoby čo je zmyslom toho môjho života, hej, tak sa u mnohých líši podľa úrovne vedomia, ktorú majú a podľa toho, do akej miery sú manipulovaní. Hej. Ale ten základ je v tom, do akej miery ja som schopná zhodnotiť, akoby rozšíriť svoje vedomie, naučiť sa nejaké nové zručnosti, schopnosti, talenty, nadania, mimozmyslové vnímanie, intuíciu, čokoľvek, čo ma posunie, keď ja odídem z tohoto života, aby som ja vlastne určitým spôsobom
v rámci toho vývoja sa posunula, ale aby som aj obohatila vlastne niečím tú rovinu, lebo ja ju neobohatím, keď budem opakovať to, čo robilo už 1000 ľudí predo mnou, ale ak do tej roviny prinesiem niečo nové. A to má ten zmysel, hej. Čiže byť iný, akoby často bytou čiernovoucov je práve tým jediným svetielkom tu v tej temnote, ktoré dokáže priniesť nejaké novum, hej, nejaké know-how pre ostatných. Pretože ak to dokážem pre seba, ak sa mi to osvedčí v mojom živote, je to úžasné know-how aj pre ostatných. Ale tí ostatní si tiež musia uvedomiť, že ja tiež musím z niečoho žiť. A ak sa delím s vami napríklad aj v tomto momente o tieto vedomosti a dávam vám ho, že je potrebná aj nejaká reciprocita, pretože ľudia veľmi radi berú akoby zadarmo a neuvedomujú si, že často dostávajú obrovskú hodnotu, pretože to, čo pozdvihne váš život, má oveľa väčšiu hodnotu ako, ja neviem, ak vás niekto pozve do kina alebo vám niečo podaruje, hej. A hodnota života, hodnota životných nástrojov, ako je know-how pre ten život, má podľa mňa maximálnu hodnotu. Hej. Čiže to prepojenie na to vedenie je nesmierne dôležité. My máme v tomto období prevziať vedenie. Ako ste to už určite počuli, hej, prví budú poslední a poslední budú prví. Prví sú tí, ktorí sa snažili manipulovať tento systém a snažili sa nás dostať úplne niekde na dno alebo nás úplne odstrániť. Hej, tých, ktorí naozaj sme vlastne mohli priniesť tejto rovine nejaké pozdvihnutie, nejaké to know-how, ako vravím. A poslední budú prví. Ale my nemáme viesť spôsobom, ako to robili systémové bytosti, hej, entity a ľudia, ktorí sa snažia manipulovať systém v svoj prospech. Spôsob, ktorým my vlastne sa máme postaviť akoby do tej role toho vedenia, je zdieľať akoby to know-how, tie inšpirácie, motivácie, ktorými sme boli vedení my z tých vysokofrekvenčných rovín prostredníctvom toho vyššieho ja, prostredníctvom tých rovín ducha, hej, toho svätého božského ducha, láskyplného, mierotvorného, kreatívneho, večného, nekonečného a geniálneho, hej. A to je taký, ktorý nikdy nevedie ľudí, aby sa modlili za pád niekoho, ktorý nevedie ľudí, aby v meditáciách sa snažili niečo zničiť, niekoho zničiť, ktorí nie sú proti životu, ale pre život, ktorí akoby neblokujú niekoho, vzťahy, financie, možnosti, ktorí nedostanú ľudí do izolácie, aby v nej uhynuli alebo boli odkazaní na niekoho a boli závislí a podobne. Hej. Čiže nie sú to mnohokrát tí, ktorí, ako sa vraví, vodu kážu, víno pijú. Hej. Čiže buďme veľmi obozretní a naozaj v prvom rade neposudzujme, v prvom rade sa staňme pozorovateľmi. Pretože my nemôžeme zistiť skutočne, v akej energii operuje, z akej úrovne ten človek pôsobí, hoď navonok robí, akoby sa snaží o niečo dobré. My nemôžeme vidieť ten konkrétny hlavný jeho zámer, pokiaľ nebudeme minimálne v neutralite. Čiže v rovine nesúdenia, ale pozorovateľa. My iba keď pozorujeme zo zero pointu, z nulového bodu, z bodu neutrality, tak vtedy vlastne vieme posúdiť, respektíve vnímať, správne posúdiť alebo vnímať skutočne, aké tie energie sú. Hej? Keď nie sme ani na strane jednej, ani druhej. Hej? Chápete, keď netvoríme zámerne, neovplyvňujeme zámerne, hej, objekty, situácie, ľudí a podobne. Pretože ako náhle poznáte vlastne všetky tie pokusy kvantovej fyziky a viete iste, že my ovplyvňujeme tú realitu, my ovplyvňujeme výsledok tej reality, my ovplyvňujeme vlastne ten tvorivý proces, hoď nevedome. Väčšina ľudí to robí nevedome. Nevedia, že sú tvoriteľmi, nevedia, že môžu vedome tvoriť a častokrát tvoria v svoj vlastný neprospech, pretože myslia na to, čo nechcú, obávajú sa niečoho a myslia na to viac ako na to, čo by chceli mať v tom živote. Hej. A
Teda je potrebné si uvedomiť, že je veľmi dôležité byť čistý, mať čisté napojenie na ten zdroj a ako tu je krásne vidieť tá polárna žiara, v ktorej ten jednorožec vlastne radostne akoby sa obracia tým svojim tretím okom k tomu severu. Vy viete, že často sa hovorí, že ten človek nevie, kde má sever. Alebo sa povie, ten človek vie, kde je jeho sever. Čo to znamená? Vie, kde je ten správny smer, kam má kráčať, čo má robiť a prijíma vlastne tú energiu, to svetlo, to vedenie zo správneho zdroja, pozná ten zdroj, obracia sa k nemu, má to spojenie. Hej. A teda tou našou úlohou, to vedenie v tej novej forme je zdieľať to know-how s ostatnými. A vlastne dávať im rovnakú možnosť, ale tí ostatní si musia uvedomiť, že my musíme z niečoho vedieť žiť a že tu musí existovať reciprocita. Hej. A my totiž dávame rovnako tú energiu ako ktokoľvek iný. Hej. Častokrát tak ako psychológ alebo psychiater alebo nejaký terapeut v rámci systému. Častokrát ľudia, ktorí majú rozšírené vedomie a schopnosti v rámci týchto schopností a rozšíreného vedomia dokážu dať rovnako alebo ďaleko viac. Hej? Čiže my potrebujeme mať vlastne vedieť vnímať energiu, vedieť vnímať kvalitu energie, kvalitu zámerov, vedieť byť napojený na ten zdroj a správnym spôsobom vlastne akoby byť nápomocný tomu ľudstvu, rozšíriť to vedomie, čiže skvalitniť svoj život tým správnym spôsobom. A ako vravím, tá prosperita môže prísť. Ono často aj takýchto čistých ľudí sa snaží niekto uplatiť a stiahnuť akoby tým, že ich chce umlčať alebo ich stiahnuť na inú cestu. A v podstate my si musíme uvedomiť, že tá prosperita vlastne vedieť ju rozlíšiť, z akého zdroja prichádza, alebo ak ju máme vedieť ju využiť správnym spôsobom. Už som nejedenkrát spomínala, že mi sprievodcovia povedali, že tí čistí, spirituálni, pozdvihnutí, osvietení ľudia v tej monetárnej rovine, v tejto dualite, kde stále je ten monetárny, čiže finančný systém, tak my vlastne môžeme peniaze premeniť, lebo mojou otázkou kedysi bolo, že akoby čo, lebo však poznáme to, že špinavé peniaze, A ja som si vždy vravela, nechcela by som prijať také špinavé peniaze, a tí moji sprievodcovia mi vravia, že tie peniaze sú neutrálne a ľudia z nich robia špinavé alebo čisté peniaze a všetky špinavé peniaze možno očistiť tým, že sa použijú na niečo dobré. Ale ak niekto, kto zarobí peniaze špinavým spôsobom, nečistým spôsobom, si myslí, že potom vytvorí nejakú nadáciu alebo dobročinný spolok, že sa on očistie na omyle. Očistia sa peniaze, ale ten človek bude musieť niesť konsekvencie toho, akým spôsobom tie peniaze, na čo ich použila, získal. A akým spôsobom. Pretože, viete, je tu veľmi veľa temných vecí na tejto planéte, ktoré sú speňažované a ak potom takýto človek si myslí, že to odčiní tým, že proste niečo podaruje, že urobí nejakú dobročinnú vec, tak akoby očistí, ako vravím, časť tých peňazí, ale neočistí seba. A možno nejakým spôsobom urobí krok smerom akoby k tej svojej duši, ale ak bude permanentne robiť tie isté veci a neodstráni ten spôsob života, akým získava tie peniaze, tak jednoducho nemôže si myslieť, že bude očistený. Bez toho, že by musel čeliť konsekvenciám. Ďalej, polarity. Čo je pre pracovníkov svetla dôležité? Pre nás je veľmi dôležité prijať svetlo a tieň a integrovať ho v sebe. Čiže nemať odpor. Chápať, prečo sme vstúpili, lebo naše duše vedome vstúpili, my sme tu neboli vtiahnutí do toho Matrixu. My sme súhlasili s
touto možnosťou tu existovať v tomto holograme, participovať na ňom a zvlášť v tomto období. A my musíme pochopiť, že každý jeden, kto vstúpi do systému polarít, tak je nimi ovplyvnený a má v sebe rovnako svetlo ako aj tieň. A tomu sa nemôže nikto vyhnúť, ani ten človek, ktorý má najčistejšie zámery, kým sa dopracuje v živote do momentu, kedy je naozaj čistý v svojej mysli, v svojich zámeroch, kedy sa znovu zrodí vlastne, kedy je znovu tak čistý ako dieťa, hej, pri narodení, keď vlastne očistí sa od všetkých tých nánosov programovania, hej, rodu, národa, od systému a podobne, hej. A to je veľmi náročný proces, to na to niekedy jeden život ani nestačí. Tak je potrebné vlastne v prvom rade uvedomiť si svoju temnú stránku, hej, netváriť sa cez svoje ego, že ja nič, ja muzikant, hej, prijať a popracovať na tej temnej stránke a prijať a mať pochopenie, prečo existuje takýto hologram, aký má zmysel tá temnota. Má taký zmysel, že pokiaľ by tu nebola tá temnota, svetlo by bolo pre nás také samozrejme, ak anielské bytosti žijú iba v svetle a nepoznajú nič iné, tak je to svetlo pre nich absolútne samozrejme a vývoj je veľmi pomalý, pretože nie je nič, iba svetlo a akékoľvek rozhodnutia urobia, tie rozhodnutia sú vždy iba svetlé a vedú k svetlu. Tak takýto hologram je zaujímavou skúsenosťou vnímať, aké dôsledky má rozhodnutie v rôznej miere tých polarít a ako ovplyvňuje vlastne vedomie toho človeka a to je veľmi veľká skúsenosť. A teda vedieť to prijať, bez tmy by sme nevedeli, že existuje svetlo a vlastne pochopiť ten zákon polarity, prijať ho, neznamená prijať temné skutky, temné zámery a zlo, ale pochopiť zmysel akoby prečo vlastne takýto hologram polarit existuje. A prečo sme doň vstúpili? My sme doň vstúpili vedome, hej? A má to zmysel. A v neposlednom rade obrovskú hodnotu pre schopnosť tvoriť nové reality. Hej. Predposledná karta je Svätyňa, čo nám hovorí o tom, že tá služba celku často prináša veľmi rušný život. Mala som obdobie, kedy to bolo obdobie permanentného cestovania, stretávania sa s množstvom ľudí a to stojí veľmi veľa energie, obzvlášť ak fungujú na pozadí nejaké temné sily a manipulujú vás do niečoho a ovplyvňujú vaše vnímanie. A vy potom nerobíte možno tie najsprávnejšie rozhodnutia. A úlohou takýchto situácií a skúseností je si to uvedomiť. Že naozaj všetci sú tu ovplyvnení. Aj pracovníci svetla, aj tí, čo sa narodili so schopnosťami. Že hej, v bežnom živote pre väčšinu ľudí stačí to akoby masové programovanie. A pre tých jednotlivcov, ktorí nejaké schopnosti majú, tak niekedy stačí jedna čarodejnica, jeden mák, ktorý si ich vezme na mužku, ale pre niektorých sa zgrupujú celé skupiny, aby prenikli a ovplyvnili vedomie takýchto bytostí, obzvlášť ak ich je viac a my vieme, že na tejto planete nás je minimálne 144 000, ktorí vlastne sme boli vybraní pre túto misiu a ktorí vlastne máme to napojenie na ten najvyšší zdroj a máme tie najlepšie možnosti priniesť pre kolektív tú najvyššiu vibračnú frekvenciu, najkvalitnejšie svetlo a energiu a tým pádom vedomie. A samozrejme, pochopte, veď takíto ľudia sú najviac blokovaní. Hej? A mnoho ľudí, ktorí nevidia do týchto procesov, sa pripoja k tým blokátorom, k tomu systému a
ako vravím ja vždy, že my sme tu pre vás a vy vlastne sa pripájate k systému a napomáhate vlastne tej temnote nás blokovať a my sme tu v podstate pre vás. Hej. Čiže mnohí sa do tohoto prebudia, netreba mať pocit viny, treba vedieť sa ospravedlniť úprimne, pretože také ospravedlnenie, ktoré je len povrchné, bude citeľné. Ak človek naozaj neoľutuje svoje skutky, ospravedlnenie nemá zmysel, je len maskou. A ak človek naozaj to cíti, je potrebné to urobiť a nastúpiť lepšiu novú cestu, hej. Čiže to je možnosť pre každého. Svätyňa znamená stiahnuť sa na miesto, kde sa cítim, kde mám možnosť obnoviť svoje sily, kde sa cítim chránená, kde cítim väčší prílev božskej zdrojovej energie, kde cítim lepšie spojenie, kde mám čas pre seba, niekde buď do ústrania, do prírody, alebo mať tú svätynku doma, nejaký oltárik a tam, kde meditujem, máte vlastne vymeditovaný ten stĺp svetla a podobne, hej. Čiže v podstate je potrebné, pokiaľ aj sme obklopení ľuďmi, mať naozaj tú fyzickú hygienu zvýšenú, čiže tie spirituálne, slané, olejové, kúpele bohyne s lúpeňmi a podobne, hej, alebo pre to očistenie, hej, mať akoby to olibánum, šalviu alebo palo santo pre to prečistenie priestoru a svojho energetického poľa, vedieť narábať s nejakými nástrojmi, ako sú rôzne plámene, modrý plámeň, fialový plámeň, zlato-bielý plámeň a podobne, hej, vedieť mať kontakt s prírodnými elementárnymi bytostiami a harmonizovať vlastne procesy energetické v prírode a tým pádom aj v svojom fyzickom tele, v nosiči našej božskej duše a ducha. A na to potrebujeme mať nejaký priestor, čiže hoď náš život môže byť rušný, môžeme robiť naozaj pre ľudí, môžeme byť veľmi aktívni, treba si nájsť ten čas pre seba, pre relax, pre očistenie seba priestoru a pre naozaj tú psychohygienu a pre to, aby sme mali aspoň čas sústrediť sa na seba, uzemňovať sa na svoj dých, dýchať zhlboka a v podstate to nás môže posúvať dopredu, pretože aj pri tom najlepšom zámere služby môžeme často stratiť kus seba alebo aj seba samého, alebo množstvo energie a potom je veľmi ťažké, keď sa dostaneme do nízkej vibračnej frekvencie, naplňať tú službu tým správnym spôsobom a vtedy je možné, že nás tí energetickí upíry dokážu alebo tí manipulátori, tí mágovia akoby zasiahnuť. A tak treba si na to dávať pozor a mať takú sebahodnotu a toľko sebalásky, aby sme vždy vedeli, že aké je dôležité mať ten najlepší vzťah so sebou samým pre zvýšenie svojej sebahodnoty, akoby vedieť mať hranice a byť asertívny. Je to úplne v poriadku. Nemusíte mať z toho zlý pocit, že som tu pre iných, ale musím povedať nie, alebo je nevyhnutné sa stiahnuť. Je to úplne prirodzené a nevyhnutné, nie že hej, je nevyhnutné, aby sme v prvom rade my boli v tej vibračnej frekvencii správnej, aby sme mali naplnený pohár, aby sme mali z čoho dávať. Hej. A posledná karta, hej, čiže svätyňa nám hovorí, nájdi si také miesto, priestor, nájdi si čas na to, aby si sa vždy dokázala naladiť, posilniť, dobiť baterky tým správnym spôsobom v rámci prírody, v rámci zdrojov, slnka, hviezd, v rámci svojich koreňov. A posledná karta liečiteľka. Kto je tým najlepším liečiteľom? Je človek, ktorý svojim vlastným príkladom, svojim vlastným životom dokazuje, že ak som bola schopná uzdraviť seba samú, seba samého, tak som schopná urobiť to isté aj pre niekoho iného. Je veľmi veľa liečiteľov, ktorí sa vydajú touto cestou, lebo chcú. Niektorí chcú získať slávu, niektorí peniaze, niektorí moc, niektorí chcú pritiahnuť pozornosť a podobne. Ale tým najlepším liečiteľom je ten, kto
dôveruje svojim schopnostiam, kto je prepojený vlastne s tým zdrojom, kto dokáže preniesť tie vysokofrekvenčné zdrojové energie pre seba. Ľudia, ktorí majú kristovské vedomie, Kristus Avatar Sofia, ktorí majú otvorené srdiečko, dokážu bezpodmienečne milovať, nesú tento dar, pretože to sú ľudia, ktorí prešli trnistou životnou cestou, ako vravím, prešli zneužívaním, využívaním, častokrát atakmi, fyzickým zneužívaním, sexuálnym, hej, proste bolo tam obrovské množstvo možno aj úrazov, ochorení, strastiplných vzťahov, hej, manipulácií, despotických vzťahov, narcistických vzťahov, hej. A my sme zažili množstvo traum a ten, kto dokáže uzdraviť tieto traumy, ten, kto ich dokáže uzdraviť pre seba a dokonca to minimum, ktoré dokážu to urobiť bez pomoci ostatných, to sú tí, ktorí majú ten najväčší potenciál liečiť a títo si potrebujú veriť, pretože takíto ľudia potrebujú výjsť do davu a dávať ľuďom to know-how, ukazovať im, čo sa im podarilo, pretože mnohým môže fungovať to isté tam, kde nevideli už nádej, kde už nevideli vlastne možnosti, kde sa cítili bezmocní a bezradní, tak môžu takéto bytosti priniesť to svetlo. A vlastne práve tým, že dokážu rozžiariť seba po veľmi temných cestách, ktorými v živote prešli a utrpení a ochorenia, ktoré dokázali uzdraviť. A teda tešte sa z tejto novonadobudnutej slobody, pretože ak sa človek uzdraví, zbaví sa bremien, zbaví sa závislosti, zbaví sa bremien minulosti aj vzťahov, ktoré ich vzťahovali. Zbaví sa závislosti nielen akoby na nejakých látkach, ale aj na tých ľuďoch, na určitých situáciách. A my v podstate nepotrebujeme mať už žiadnu istotu, pretože človek, ktorý rozšíri vedomie a osvietený človek vie, že to, čo vnímame v 3D ako istotu, to nie je žiadnou istotou. Hej. Mať veľa peňazí, mať partnera, mať dobrý job, dnes nie je žiadna istota, lebo dnes ho máme a zajtra to nemusíme mať. A hoci to myslíme, že to je to, čo nás môže zachrániť, uvedomte si, že to nie je ono. Že iba tie trvalo ukotvené hodnoty v našom vnútri nám pomôžu prežiť práve tieto straty v tej materiálnej rovine. Či sú to vzťahy, ktoré stratíme, ľudí, ktorých stratíme, prácu, ktorú stratíme, miesta pre život alebo nejaké materiálne veci. Že to, čo nikdy nemôžeme stratiť, je to, čo je v našom vnútri a teda nevzdávajte sa tých krásnych vecí v čase, keď stratíte niečo materiálne, nejaké vzťahy nejakých ľudí. Nevzdávajte sa a s tou stratou nevyhadzujte aj hodnotu, ktorú máte vnútri, pretože to je tá, ktorá vás môže na vašej ceste zachrániť. Ak uzdravíme seba, tá najväčšia naša hodnota je hodnota liečiť kolektívne vedomie ľudstva. A my vlastne sme sa preto možno narodili a teraz je ten čas byť k sebe úprimný a pozrieť sa na to všetko v svojom vnútri, na to práve bohatstvo. A akákoľvek situácia nás postretne, tak vybrať z toho, o čom vieme, že je hodnotné a nebať sa vstúpiť do novej etapy nášho života, do obdobia po stratách, vlastne začať s niečím, čo už dávno máme v sebe a čo aj keď sa nám to možno v minulosti 100-krát nepodarilo, tak ten 101. krát je práve teraz, pretože v tom novom vedomí môžeme tieto nástroje, tieto schopnosti využiť novým spôsobom, správnym tak, aby boli zhodnotené. A ja všetkým prajem, aby sa nám to darilo, aby sme toto svetlo rozšírili, aby to kolektívne vedomie rástlo. A ja verím, že rastie, lebo vidím, že rastie. A tak to je. Prajem všetkým požehnané dni.